Milí priatelia, myslíte si, že je pravda to, čo vyhlásil europoslanec Blaha? Že my, Slováci, Slovenská republika, sme vo vojne s Ukrajinou, ktorá nám ju vyhlásila v momente, keď zastavila tranzit tej ťažkej, kvalitnej ruskej ropy, ktorá tvorila až 40% našej spotreby? Alebo za tým vidíte niečo väčšie, niečo viac? Ste presvedčení o tom, že ten uzurpátor, ktorý sa tvári ešte stále ako prezident Ukrajiny, Zelenský, by si trúfol uvalením sankcií, vymyslených sankcií na Lukoil, ohroziť ekonomickú, energetickú a potravinnú bezpečnosť členského štátu EÚ a NATO bez toho, aby na to mal povolenie, požehnanie či priamy rozkaz. Veď ten chlap nebol schopný podpísať za svoj domov, za svoju rodinu, za Ukrajinu a Ukrajincov mierové dohody, zmluvy s Ruskou federáciou a radšej čakal na to, že doletí Johnson a všetko zmarí. Stále si myslíte, že je v tom Ukrajina sama? V tom vyhlásení vojny Slovensku? Myslíte si, že by tento predstaviteľ neonacistického banderovského režimu len tak odrezal zdroj financií, ktoré plynú z toho tranzitu tej ropy? A že by len tak ohrozil energetickú, ekonomickú a potravinovú bezpečnosť členského štátu NATO a EÚ bez povolenia či rozkazu? A tam to samozrejme nekončí, pretože 1.1.2025 sa neúprosne blíži. A vtedy vypršia aj zmluvy s Gazpromom o tranzite ruského plynu smerom na Slovensko. Plynu, ktorý je pre nás veľmi dôležitý, nielen kvôli vykurovaniu našich domovov, bytov, ale aj kvôli tomu, že z plynu sa napríklad vyrába AdBlue, močovina, do kamionov, do poľnohospodárskych strojov vyrábajú sa z ňou hnojiva. Takže ešte viac bude ohrozený náš priemysel, viac bude ohrozená naša ekonomika, energetická bezpečnosť a samozrejme potravinová bezpečnosť. Nepôjdu hore len pohonné hmoty, ako to je v prípade ropy, ale pôjde všetko hore. A teraz sa na to pozrime tak trošku so vzdialenou optikou. Prečo Zelenský čakal až na moment s vymyslením tých sankcií voči Lukoilu, keď bude znovu zvolená či potvrdená von der Leyenová ako predstaviteľ Európskej únie? Človek, ktorý nerozdáva len karty, ale rozhadzuje miliardy eur, ako keby boli z jej vrecka. A smeruje všetky členské štáty vrátené Slovenskej republiky priamo do pekla. Prečo na to čakal? Čakal na to, že či náhodou Európska únia a Európska komisia nezmení retoriku voči tomu démonovi, zvrchovanému a suverénnemu politikovi z Maďarska Orbánovi a voči slovenskej Ficovej vláde, pretože dnes tomu tak nie je. Slováci, Slovenská republika, náš domov je orbanizovaný, demonizovaný. Na Slovensku podľa Európskej komisie a Európskej únie nie je sloboda, nie je demokracia. Naši novinári sa musia báť o svoje životy. Veď dvoch tu dokonca zabili. A ja som pevne presvedčený, že vďaka našim progresívnym, liberálnym, duhovým súdruhom z PSK, Sasky a KDH sú určite pevne presvedčení o tom, že tých dvoch dal naozaj zabiť premiér Robert Fico, aj keď na to nie sú a nikdy ani nebudú dôkazy. Samozrejme s tým súvisí aj tá zvrátená LGBTI agenda, ktorá tak ako v Maďarsku aj na Slovensku je veľmi zlé príjmaná. Očista RTVSky, zmena trestného zákona. A ja sa vás teraz pýtam, kto oznámoval, že bude organizovať protesty kvôli RTVSky, kvôli zmene trestného zákona? No presne, tí dúhoví liberálni súdruhovia z PSK, z KDH a Sasky. A kedy sa týchto protestov zúčastní čo najviac ľudí? No samozrejme vtedy, keď budú nespokojní. A kedy Slováci, slovenskí občania, celá spoločnosť bude nespokojná? No vtedy, keď PHM, benzín, nafta, potraviny, energie budú drahé a nebudú si môcť dovoliť taký štandard, ako sú naň zvyknutí. A tam ja vidím súvis so Zelenským, s uvalením sankcií na Lukoil, zastavením tranzitu ropy a chystaným zastavením tranzitu plynu. A samozrejme s pokračovaním
retoriky Európskej komisie voči nám, Slovákom, našemu domovu Slovensku. Nie je pravda, že Ukrajina vyhlásila slovenskú vojnu. Ak ju niekto vyhlásil, tak ju vyhlásila Európska únia v zastúpení uzurpátorom Zelenským, podobne ako je to vo vojne voči Ruskej federácii. Ak súhlasíte s môjim názorom, tak toto video šírte, ako sa len dá, a môj kanál skúste sledovať, pretože takýchto videí, takýchto informácií, ktorých inde určite nepočujete, na mojom kanáli je naozaj veľa a bude ich pribúdať.